Nevrtaj si v nose. Daj si dole, preč. Máš to pripravené? Hej. Tak teraz si sa nadýchni a naraz fúkni z piečky a pomaly. No, fúkaj pomaly. No, šup. To bolo také oné, strieľacie. No, šup. A ešte raz. Super. No! Ja, ty kudrotala. To som ešte nevidela. Také strieľacie, nie? To tak striekajú. No vôbec nevládze on. To je krása. No fúkaj. No fúkaj. Veď fúkaj. Treba pomôcť. No fúkaj. Nemali ich 12, no? No fúkaj. No zhasni to, veď ty nevládneš vôbec. No dávaj. No tak. No vidíš, dobre. Za každým si sa Proste vidíš? No, Ježátko, čo sa ti nepáči? No, treba zase. Napukni. A máme už aj Kardashianku v telefóne. Čo? Fúkaj. Fúkajte všetci. Dosť. Ešte. Fúkaj. Ono sa ti to späť zapáli. No, vodou, no. Dosť už. To sa nedá. Tu je, ale to je normálne Tak vedľa